Vítam vás, Beer Grills, vlastne sa nachádzame na Prejskej pustatine, kde nič není na jedenie ani na pitie. Naučíme sa, ako prežiť v takýchto horách, takže toto napríklad zrovna není na jedle, to sú nejedle prejské srnky. Poďme sa na nich pozrieť bližšie, mám tu aj nôž. Takýto nôž sa dá kúpiť v našom špecializovanom obchode, Prejta prežiť v živočine. Prejdete k tej srnke. Tak to, podrežte to! A teraz musíte utekať, lebo oni ste na zúrenie. Je to tu v podstate ľudoprázdne, celé tieto hory. Ale pozri, čo to je? Aha, pozrite sa sem. Toto je normálne sneh, to máte na pitie. Je ho tu málo, tak to treba využiť ešte, kým sme tu. Ty srny, zasrate srny. Normálne, furt to tu chodí. Takže jenom ten sneh. Okay. Pojďme na sebe. Takže dobré, že sa mi to podarilo chytiť. Toto sú prejské divoké rastliny. Najlepšie na nich je vlastne tá hlina zo spodu. Už som je dole aj lepšiu inak. V tejto nelesnej krajine som bol donútený si postaviť príbytok, tak idem za ňa nejaký materiál. V podstate musíme... Tento nepôjde. No tak takúto príležitosť som tu ešte nevidel. Ešte dobré, že nám príroda ponúka nože zapichnuté v strome. Toto je zdochlina srnky prejtuánskej. V podstate keď ju rozležete na poli, tak môžete ochutnať to úžasné. No tak táto zrovna zdechala prirodzenou smrťou, ale isto sa aj tu pomalce potuluje vyššie. Tak ideme to preskúmať. Aspoň som padol, lebo nachádzajú sa nám tu larvy, v podstate povedaj to na kameru, poj. Musím ísť do obchodu na nožiky ešte. Povedal sa, že v Prejských horách sa nachádza strašne veľa pitných lariev. No ale tuto zrovna nič není, takže sme zbytočne zdržali. Na tie dreva povalujú, keď ja potrebujem drevo na príbytok. Tak keď sme si vybrali správny nožík na tieto rezy, vlastne našli sme si aj strom jahodovník Prejcky. Chuck Norris má určite takú fintu, že vlastne musíte zaťať drevom a dovtedy rúbať, až kým sa to neprereže. No, zvyčajne si pomáham ešte. Tak ale teraz mi to nejde. No ak vydržím do večera nepapať, tak možno to aj zrežiem. Ale ako moja stará mama vravievali, vždy ti zober to, čo ti príroda ponúka. Ostávaj domy. A teraz si ukážeme filmové kúzlo, ktoré iba na Discovery môžete vidieť. Chlapci, poďte takto rovno, poď. Takto stávame domy u nás doma. A vy budete trocha doprava. Sú to ešte amatéri. Keď som vlastne takto opustený v prírode, je veľmi obťažné si zaobstarať pitie potrebné pre život. Mám tu vlastne 15 centov, dúfam, že to bude fungovať. Boha, tu sú ceny jak v Prejtej. Donet, poďte chlapci, poď, musíme to dotočiť už konečne. Aby som vás ponúkol, ale však som smadný jak Prejská ťava. No keď už sa ma vlastne zotmelo, tak si treba postaviť aj takýto prístrešok napríklad. Vlastne pracoval som na to dlho, z týchto prejských driev. No... Pekné to je. Uáh.
prípade, že by ste náhodou stratili kľúče od toho, čo ste si večer postavili, tak nevadí, môžete sa ubytovať vlastne takto, že si poviete štábu, aby na vás nahádzal seno a je to vlastne úplne v pohode. Medzi domorodými prejťaňmi sa povráva, že v týchto horách niekoho zabili. Ideme po stopách divočiny. Je to jasné. V týchto miestach sa nachádzala srnka prejská divonoha. A ďalej už pokračujú stopy konkurenčného Bira Grylsa, ktorý sa snažil pristať v Prešských horách ako prvý ešte predo mnou. Samozrejme, že mu to nevyšlo. A je to tu, ja som to vedel. Prvý mŕtvý prešský aztecký mamút. Ešte vlastne z doby kamenej, keď už vyrábali tie nože. Nepoužiteľný pre naše účely. Prejské jelene. Je to neuveriteľné, ako naši predkovia dokázali spracovať vačky a holé kríže. Ja neviem, ale... Aha, to som sa bál, že to tu bude. Zubonohy. Zdeno z Košutovej, do prdele. Poďme preč. A ďalej už len afgánsky teroristi, ale ty si tu ešte povojnového obdobia. Žuvačka, to sa môže zísť. No, napriek tomu, že toto je celkom divoká krajina, v podstate je to tu všetko mierumilovné, nikto sa tu nevraždí, srnky poslúchajú. Som rád, že sa tu není sám. No, môjim primárnym cieľom sa pre túto chvíľu stáva tamten posed. Musíme tam dojsť skôr ako divé zvery. Wow. Vytrešia dve strechy sme našli. Môžeme tu aj prelancovať. No, prístrešok, na ktorý som sa snažil vyliesť, bol dosť nestabilný. Jako si ma začínajú boleť mihalnice. Ten štáb by mi mohol aj pomôcť. Už sme skoro na polceste. Sú tu nejaké ďalšie stopy, ale to nebudeme preberať, lebo som moc hodný na to. Hej, sa opice z lesa skotulajú, to robia za každým, keď je párové obdobie. Teraz hľada samicu samec. Nachádzame sa na štátnej hranici Slovenskej republiky s Prešským kráľovstvom. Dúfam, že tie pasy budú tačiť. Dobrý. Počkajte, to čo robíte ako však... Neplatné. Jako neplatné, ale však my tu natáčame, však my potrebujeme vízať, za chvíľu mi ide autobus, však ja som filmová hviezda, ja tu nemôžem stáť na hraniciach. Neplatné. Oni si mysleli, že nás oseru, ale my budeme cedať. A nakoniec sme im nielenže ušli, ale ešte sme ich aj stihli podplatiť, pretože všetko sa dá prejským čajom poplatiť, takže vlastne teraz máme dvoch hraničiarov, colníkov, smradov, osratých spolu s nami v štábe. Otec Bill Grylls!
5 zdrblých členov sábu mal. Oni nič nerobili. Iba se chovali a túlali sa sem a tam. Našiel som tento strom a vlastne vylezem tu, aby som sa rozhľadol po okolí, čo tu vlastne je. Takže je to namáhavá robota, hlavne na stena. Musíte sa držať pevne hruďou a tlačiť sa hore orgány v stresnom konaní. A keď už ste tu, tak ste nikam nezriedli. Takže to skúšajte iba v štúdiách. Tímto stromákom 854 štipňoní sa musíme nejako dotlačiť až do na asfaltku do 45 a potom vlastne v podstate prejdeme takto jednoducho. Takže sme konečne došli na najvyšší vrch predtej. V počte 2, 4, 5, 6 ľudia vlastne, ale som tu iba ja sám, to som iba ja, kameraman. Musíme nájsť nejakú vodu, na jedlo sa vysrať teraz. Takže ďakujem vám za sledovanosť v tejto časti. Uvidíme sa na budúce a ukážeme si, ako sa vlastne robí oheň v takýchto podmienkach, ako sa prelieza cez vodu a podobné. Takže majte sa pekne.